tieto zebry, hmyz na ne nesadá a ľudia majú iný problém. Na ľudí tento hmyz sadá. Jeden taký mladý pár sa vybral do prírody na prechádzku a včela vletela mladej dáme pod sukňu. A tá, už sa bojím. Dcera porozprávala tento príbeh svojej mame a ona sa prelakla a povedala: Ježiš Mária, a neuštipla ťa tam? A ona hovorí: nie, nie, uštipla priateľa do ruky. Ale na toto ako so zebrami nemáš ešte nejakú veselú. Ešte bude. Ešte druhú ruku má. Ešte.